Prišiel čas dlhých a chladných zimných večerov. Čas, kedy je dôvod siahnuť po knihe častejšie ako inokedy. Všetci predsa potrebujeme teplo. Napríklad toto sú knihy z už neexistujúceho vydavateľstva LCA, ktoré vydávalo to najlepšie z pôvodnej slovenskej literatúry. Keď už ste si ich nekúpili na čítanie, kúpte si ich aspoň na kúrenie, a to navyše s 50% zľavou. Veď napríklad kniha mladej prozaičky má výhrevnú hodnotu až 3200 kJ, v prípade staršieho skúseného autora až 8000 kJ. Vianoce a zimu tak všetci prežijeme v príjemnom teplúčku, vďaka najkvalitnejším slovenským knihám z vydavateľstva LCA.